Dobrý deň, volám sa Milan Hegeduš, pochádzam z Krásnej nad Hornátom, asi 10 km od tejto obce. No a k tomu obchodíku som sa viac menej dostal asi takto, že som surfoval na webe a Lorinčík mal v ponuke miestnosť, kde mohli byť potraviny. Tento názov hasička asi je z toho dôvodu, lebo niekedy, asi ako som dostal informáciu, 5 alebo 6 rokov dozadu, tu bola požiarna zbrojnica, takže z toho dôvodu sme dali názov hasička aj kvôli tomu, aby sa to dostalo do povedomia ľuďom. Konkurenciu mám tu, čo si myslím, že najhoršiu, a to je sieť Kaufland a kvôli tomu sa tu ťažko bojuje aj s cenami. Ale keď ma oslovili ako zo spoločnosti Metro, či nepôjdem do Aliancie Môj obchod, na začiatok mi dosť veľmi pomohli propagačným materiálom, s oblečením zamestnancov a najviac, čo si pochvaľujem, je to, že každé 2 týždne sa vytvárajú akcie s 15 položkami. Myslím, že 2-krát do roka až s 30 položkami, kde si myslím, že môžeme konkurovať aj takému hypermarketu, ako je Kaufland. Samozrejme, ľudia tu asi 2 roky takéto potraviny nemali, vôbec, absolútne. Takže postupom času ich učíme, aby sa k nám vracali a aby si nenašli naspäť cestu do Kauflandu. Máme v blízkosti detské ihrisko, kde počas prázdnin sú tu deti od rána do večera a samozrejme nám tiež navyšujú obraty, čo sa týka sladkosti a v lete hlavne zmrzlín a vody. V bezprostrednej blízkosti máme zastávku MHD, na ktorej tiež dávame letáky, samozrejme dovolil nám to obecný úrad. A taktiež chcem sa dohodnúť tu s miestnou škôlkou, aby som im dodával výrobky z nášho obchodu, o ktoré budú mať záujem. No a taktiež som sa rozhodol rozšíriť viac a viac letákov v škôlke na výveske a teraz dávame asi 10 tabul dohromady popri ceste, kde tam bude uvedené, že tu na Lorinčíku existuje potravinná hasička pod Alianciou Môj obchod. Keď sa zásobujú potraviny, tak využívam Metro, by som povedal tak 80%. Tých 10% je Milagro a tovar, ktorý nie je, tak jednoducho musím brať od konkurencie. A druhú vec, samozrejme, výrobky, domáce výrobky som oslovil v Krompachoch, jedného súkromníka, s ktorými ľudia sú spokojní. No a viac menej každý útorok ich tu máme čerstvé a v tejto kapacite, ako sa objednajú, tak sa aj predajú, takže do týždňa máme stále čerstvé výrobky. Čerstvý tovar, čo sa týka ovocia a zeleniny, jednoznačne využívam zo spoločnosti Metro. A taktiež chlieb, pečivo nezavážajú z firmy Cereal, Penam. Je takto, že tento chlebík a to pečivo je požadované. Aj napriek tomu, že nákup je dosť drahý a my všetci obchodníci to vieme, na tom veľkú maržu nemáme, ale zase vieme, že si tým získame zákazníkov. Že keď si prídu kúpiť to čerstvé pečivo, tak si kúpia už aj jednoznačne iný tovar. Aby sme si získali čím ďalej tým viac zákazníkov, tak robíme všetko preto. Napríklad príde zákazník, my to nemáme, po samozrejme prezistení, či to Metro má alebo nie. Keď mu to poviem, že v stredu to bude mať, tak v stredu to určite má. Takže hlavnou prioritou tiež v tomto obchode je hlavne to, že príklad tovar, prídeme do Metra, nakúpime 2+1. Kúpiš 2 príklad zubné pasty, 1 máš gratis. Samozrejme, obchodník sa rozhodne, čo s tým. Buď chcem na tom zarobiť viac, alebo urobím to jednoznačne tak, ako mi to ponúka Metro. 2+1 a s tým istým prídem do svojho obchodu a takisto to predám. Pritom na tom nič nestratím, ale získam tým ďalších zákazníkov, ktorí si medzi sebou to hovoria. Tak ďakujem vám pekne za pozornosť a
Pokiaľ máte záujem sa pozrieť na môj malý obchodík, tak nech sa páči. Majte sa pekne. Dovidenia.